Až 90% ľudí stále nevie, aký je rozdiel medzi falcovými a bezfalcovými dverami. No a ak nechceš pri výbere dverí vyzerať ako úplný amatér, dopozeraj toto video do konca. Falcové dvere majú na hrane krídla polodrážku, vďaka ktorej dverné krídlo čiastočne prekrýva zárubňu. Nevytvára s ňou jednu rovnú líniu a panty sú pri nich viditeľné. Sú síce klasickejšie, ale ich veľkou výhodou je, že tolerujú drobné nerovnosti stien, čo určite oceníte pri montáži. Bezfalcové dvere naopak nemajú žiadny presah. Dverné krídlo lícuje so zárubňou a pánty sú skryté. Pôsobia veľmi čisto, moderne, avšak netolerujú veľké nerovnosti steny. Ak je stena krivá, môže to vyzerať aj takto. Dvere nedoliehajú a vznikajú tu viditeľné medzery medzi zárubňou a dverným krídlom, ktoré sa žiaľ nedajú vycentrovať. Tak čo, ktoré sa ti páčia viac? Napíš nám do komentára, no a ak už máš vo výbere jasno, mrkni na našu stránku lingas.sk.